Takže čaute ľudia, vítajte u dnešného videa. Dneska si dáme zápas v 3v3 proti nejakému starému typkovi, čo má face shiny teeth. Čo na to poviete? No comment. No a pokúsime sa to vyhrať, aj keď majú keď majú mega dobrý level. Dobre, ja som dostal smoke granát a zomrel som. A ja som dostal. Aha. Oni cheatujú. Ten jeden 31 level cheatuje. Yes. On lieta. Počkať, fakt? No, on ma hneď zabil. Vidíš? On cheatuje. On cheatuje? On lieta. Kamu? Ten level 3. Skoro majú smečenky. By ma zaujímalo, nakoľko... Ale on strieľal cez stenu, on strieľal cez scénu. Cez stenu strieľal. Ten scénu. Neviem Vieš, čo hovoriť. Ja si zoberiem katanu. Kakanu. Kamu? Hej. Kadi strieľa ten super. To sa nedá. Kamu oni hackujú. A teraz tu má moja scéna dokázané, že hackujú. Aha, strieľam mimo mapu. Strieľal mimo mapu. Môžete si to pozrieť na mojom videu potom. A ľudia, zabudol som vám povedať, napíšte do komentu, či cheatujú a dajte mi odber. Ten Karu, ten jeden cheatuje. Tak kde? On strieľal cez stenu. No GG. Hacker. A prečo po mne furt ide ako prvý? Kamu? Hej. To je... Čakaj, idem, report? Nie, nejdem. Ja mu dám report. To je ten Karl. Hej. Vy mu dávate report? Hej, ja cheating. Líbol sa už. Ja som dal. Mám za tvoju hru? Hej. Toto ide byť posledná hra na toto video, lebo ho nechcem veľmi mať dlhé. Tak to ani daj mi klásku. No a ľudia, dneska sa tešte na video, bude to z Minecraftu s Filipom. Ak pôjde. Filip, pôjdeš? No neviem. Ak ti tatík nezakáže, alebo mama, Nezakážem. tak pôjdeme? A toto video môžeš rovno pomenovať, že stretli sme hackera v Rivals. Hej, ale to by mohlo byť docela úspešné. No. To len no. Dá sa. A naviac, Toky. väčšina youtuberov, oni začínajú video proste tak, že až na začiatku, to video až na začiatku ukáže, že proste to, čo tak je, tak volá proste tak dlho. Ja nestriham videa, ja dávam, že bez strihania. Môžem byť editor. Môžeš byť môj editor? Ale ty, Ja môžem. Paťo, ale ty nepoužívaš počítač. Jaj. A to môžeš aj na mobile, ale ja ti neviem poslať tie videá. To je jedno cez čo mi to pošle. Aj cez to. Ale Počkaj, máte nejaký divný hlas. prečo? Ja neviem. On volá cez počítač. Pekne? Jeden ide. Pekne. Je to tak. Filip, ty hápka. No toto je posledná hra, ľudia. No tešte sa dneska na video. Má možno už aj editora. Že
Paťo, ja ti dám možno prístup na kanál a ty si to video zoberieš a zostriháš. Okay. Dobre? Do prdela ma trafil. Aj šľak ma trafil. Dva headshoty som dal. Tak 3. Jej. Prečo sa týpek volá pyramid? Asi Je z toho. Asi hrá... z pyramídy. No to som chcel povedať. On je koňopes. Morská kočička. Bum! On je morská kočička. Nie? Hej. Aha, ona nemá... Filip. Tuším, ten level 50. Filip? Comeback. Filip. Dá katanu. Tak nie. Yes! Ja používam skoro tie isté veci. Euro som zapol. Filip, ja používam hacky v Minecrafte, teda čo? Nie. Je to Prečo? Ešte prvého zabite. Zabite to smrť. Nie, ten zaopišujem. GG. Toto je posledné kolo možno, ak vyhráme pre toto video. Vyhráme. Hej, akože mohli by sme. Toto kolo by sme vyhrali, toto video. No, toto video bude dobré docela. Tak nie. Toto video vyhráme. Zomrel som. Chytili sa obie dvaja do toho. Filip? No, teraz je to tvoje. Paťo, prosím. A oni sú dvaja? Kde sú? Tu, tam bolo. Tam dole je tu. Pri kontajneroch, tam je. Tu. Joj! Prosím. Paťo, prosím. Tak je si čo? Ide tu. Je za tebou. Ja ti verím. Poď, Paťo. Paťo, daj. Nie. Ja ešte na mňa. OK, teraz sa idem snažiť. Toto video má už 8 minút, to je akurát dĺžka pre normálne video. No, tak ja som dobrý. Ja keď som mal svoj kanál, tak ja som dával... Filip dával iba shorts. Si vravel, že si zarobil raz jeden ten? Yes, sir. What? Yes. Z môjho hlavného kanálu, kde natáčam shorty. To je aký? Tento? Safe on PvP. Mám tam skoro 50 odberov. Na čo tam je to? Yes! Dobre, Paťo, teda. Dobre, poďte všetci vedľa seba, ide byť koniec videa. Poďte, Aj ty to skipty. všetci vedľa mňa. No vy dvaja. Takže toto je pre toto video všetko. Dajte like, odber, zvonček. Čo? No, dobre. Filip! Dobre, toto je pre toto video všetko. Dajte like, odber, zvonček a čus.